Ahojte, poďte si s nami spraviť palacinky plnené kapustou. Čo potrebujeme na tento recept? Teda na palacinky potrebujeme 300 g hladkej múky, 500 ml mlieka, 2 vajcia, potom 100 ml, asi 100 ml minerálky. Ak nemáte minerálku, tak sa môže použiť aj soda bikarbona. Áno, ale nie veľa. Potom teda potrebujeme namočené, asi 20 g namočených sušených hríbov, trošku tymiánu, na podávanie kyslú smotanu a Kyslú kapustu. áno, 1 lyžicu cukru a sol. To je všetko. Áno. Ideme na to? No, prvý krok je Uvaríme kyslú kapustu s hríbami aj s tou vodou s hríbov. Asi koľko? pol hodinu uvaríme. A tie hríby sme mali namočené tak asi 20 minút vo vode. To stačí, nie? Áno, podľa toho, aké sú hríby. Keď sú dubáky sušené, tak to stačí menej. Keď sú iné hríby sušené, tak treba viacej. OK. Napríklad suchorýby treba aj hodinu Áno? variť. To som ani nevedela. Zalejeme aj vodou asi povrch, aby to bolo zakryté. Kým sa nám plnka, teda kapusta a hríby varia, ideme si spraviť palacinky. Zmiešame teda hladkú múku so solou, s cukrom, pridáme 2 vajíčka, mlieko, minerálku. Podľa mňa inak tajomstvo dobrých palaciniek je to, že tam pridáte vždycky minerálku. Tie palacinky sú potom také viac nadýchané, také lepšie. A musíme asi ešte pridať trošku múky, lebo je to dosť riedké. Ešte trošku, že? Trošku, no. Máme konzistenciu dobrú, nie je to ani riedke, ani moc husté. Teraz necháme asi 10 minút odpočívať a môžeme piecť. Áno. Teraz už iba osolíme a pridáme tymián a zlejeme vodu. Povytláčame vodu. Plnka je hotová, môžeme plniť palacinky a podávať. Ideme ochutnať. Podávame s kyslou smotanou. Tak, narežeme. Čo povieš? Neobvyklé, ale nechutí to zle. S tou smotanou je to také šťavnaté, že nie je to také suché a je to úplne také mňam. Akože... Zaujímavé. Koľko bodov z 10 dávaš? 8. Dobre, tak vám prajeme dobrú chuť. Dobrú chuť.